Takže batok zbalený, môžeme vyraziť. Som dneska spal takto na dvorku, húpačku to. Aj tam nejaký madrac, aj ten som si večer potom už nevšimol, že tam je, takže tak. Ahojte priatelia, deň číslo 4 začína. Dneska to mám taký kratší deň do Komárna, tam si nemám pol dňa oddych. Ale ešte ku včerašku tam som mienil v malých kosíhách spať pri tom prístrežku. Som tam hodinu sedel, to sa nedalo počúvať, tam tie budovy, to tam strašne hučalo, tam by som sa v noci nevyspal. Tak som ešte urobil nejakých 5 km do Veľkého Lehelu. Aj keď tá ekofarma bola zavretá, ale tak je ešte miestny šenk tam prichylili na záhrade, mi dovolili prekempovať, takže som si tam pod stromom zakempil, takže to ešte ku včerajšku. A dneska, pozeral som počasie, také zamračené, o 9 by malo aj nejako popršať chvíľku, tak uvidím. Tak hovorím, mám to dneska nejakých 16 km do Komárna, takže pomaličky sa budem blížiť. Tak sa potom ozvem. Čaute zatiaľ. Potom mi včera miestni domáci hovorili, že tu vyteká nejaká teplá voda do Dunaja, že niekde z nejakých, čo paradajky pestujú, je odpadná teplá voda, ale že dá sa v tom aj poumývať, ale skúšať to nejde, nechce sa mi tam ísť dole. Ale je to zaujímavé, že niečo také tuto vyteká do Dunaja. Tak čaute. Ahojte, už je vidno prísť na Komárna, stožiar mostu, ktorý je pred Komárnom, takže za chvíľu už tam bude, za chvíľu tam budem, tam si spravím dneska pol dňa oddych, zajtra pondelok vyrážam na ďalšie dobrodružstvo. Čaute. Ahojte priatelia, vítam vás zo 4. dňa, ja Slovakia. Tu dnes ukončím svoju etapu, tam je už vidno v pozadí maďarský starý most do Komárna. Ja toto prejdem na druhú stranu do Maďarska, tam príde to vyzdvihnúť na ubytovanie.